A na začátku sezóny podle mě naša hra byla velmi dobrá. Nevím, co se stalo, že po novém roku stále, jako by jsme išli dole postupně a naša výkonnost klesala. Samozřejmě moja, ale i celého družstva. Mrzí ma to, lebo toto družstvo má potenciál, aj prostě hovorím, jsou tu kvalitné hráčky. A proto jsem zklamaná z umiestnenia, které jsme dosiahli. To je takto konkrétně ťažko povedať. Ja už cítim od nového roku, od toho januára prostě trápili na zranenia a potom... Samozřejmě boli výkyvy, mali jsme aj dobré zápasy, ale naša výkonnosť nebola stála. Ako na hvedačku, jeden zápas dobrý, ďalší zle. A nevedeli sme s tým nič robiť, ja som sa psychicky snažila nejako aj dievčatám, aj trénerovi pomôcť, ale nebolo to mojí sila. Nevedela som, ako pomôcť tomu družstvu, hoci vnútorne som ja veľmi chcela. My sme hrali slušný zápas, len oni hrali veľmi zle, ale napriek tomu to veľmi, veľmi nás to tešilo, len horšie bolo, že potom sme nedokázali ďalšie dôležité zápasy zabojovať a tam sme strátili tú výhodu druhej pozície. Ťažko povedať, či v tých zápasoch play-off nám chýbala kondícia alebo nejaká psychická podpora, ale bolo vidieť, že niečo tomu družstvu je a nevieme sa žiadna z nás chopiť. Proste sem tam nejaká hráčka mala zábe, že hrala dobre, ale v princípe ale sme družstvo zlyhali, hrali sme zle. Nie je to, čo sme hrali celú sezónu a nie je náš basketbal. A možno v hlave trošku viac si to usporiadať a nepripustí si to, že môžeme musíme medailu a nie vdávať sa alebo už pred zápasmi. No, v poslednej dobe som bola zvyknutá pred tým roky na viac zahraničných hráčok a to boli Slovenky, čo je výborné. Ja som sa snažila komunikovať s babami, pomáhať im, ako sa vám dalo, najmä mladým hráčkam. Mne to vyhovovalo, takáto skvadra. Proste sme sa všetci rozumeli, bavili sme sa, robili sme nejaké posedenia, pizzu u mňa doma. Ja môžem povedať, že tento kolektív bol dobrý, veľmi dobrý. Ani som o tom nerozmýšľala. Nechcem sa teraz baviť o basketbale, čiže na túto otázku nebudem odpovedať. Veľmi ma tešilo, že tento rok boli diváci, našlo sa ich viac, chodilo ich viac na basketbal. To veľmi hraje diváka. Verím, že naše štvrté miesto ich neodradilo a budú chodiť na ďalší rok, lebo myslím si, že nehráme ako popravnenie na zlej úrovni, hráme sa ako pekný basketbal, čiže potešilo by ma, keby chodilo viac divákov, aspoň toľko, koľko túto sezónu.